Značkou motocyklov v Slovenskej republike v roku 2008 sa stala značka ako obvykle Adamoto. Aj to už začína byť tradičné, takže poprosím pána Igora Adamčíka, zástupcu spoločnosti Adamoto. V kategórii Scooter Moped titulu motocykel roka 2009 získava Honda SVT 400. A už je to tak. Patrik Scholz, aby prišiel na pódium prevziať si túto cenu. Čiže v kategórii športovo-turistický motocykel, titul motocykel roka získa BMW K1300 GT. 1300 GT! Nemám na mysli len tú blondínu, aj o tej červenej hovorím. V kategórii Naked titul motocykel roka 2009 získava Yamaha V-Max. Kategórii Chopper Cruiser titul motocykel roka 2009 získava Suzuki Intruder M1500. V kategórii Offroad titul motocykel roka 2009 získala Gustaver FT450. V kategórii Supersport titul motocykel roka 2009 získala Aprilia RSV4. Tak sa na ne pozrime.